Je tu ďalší diel série z nuly na Claude Code, kurz AI programovania po slovensky. Už vieš, že GitHub ukladá tvoj kód online. Teraz ten kód skutočne nahráme, pushneme tam. Pushing alebo nahrávanie je špeciálny príkaz Gitu, ktorý nahráva tvoje lokálne komity do vzdialeného repozitára. Je to dvojkrokový proces. Najskôr musíš povedať Gitu, kde má nahrávať, kde má pushnúť. To znamená, musíš mu zadať URL adresu GitHubu. A potom až pushneš svoje komity. Po úvodnom nastavení budúce nahrávania sú už ľahšie. Už to je jednoduchý príkaz. Predstavuj si to nasledovne. Predstavuj si to ako keď nastavíš presmerovanie svojich e-mailov alebo svojej pošty. Najskôr povieš poštovému úradu, takže bavíme sa o reálnej pošte, o listoch. Najskôr povieš poštovému úradu svoju novú adresu. To je ekvivalent príkazu git remote add. To znamená, že git pridaj vzdialený repozitár. Potom ti pošlú, alebo ty pošleš balík, to je ako ekvivalent príkazu git push, a potom to už si pošta zapamätá, kde má posielať ďalšie balíky. Takže kľúčové body: git remote add origin URL. To znamená, pridáš ku Gitu vzdialený adresár, ktorý má alias origin, a toto bude tá skutočná adresa. Ten alias má také význam, že nemusíš stále písať dlhú URL adresu, budeš používať miesto toho už len origin. Potom tam pushneš svoje komity. Tento prepínač U znamená, že Git si zapamätá, na akú adresu a do akej vetry si to nahral. No a v budúcnosti stačí napísať iba git push. Nemusíš písať toto celé, pretože Git si to zapamätá. Najskôr vytvoríme repozitár, lokálny repozitár, takže dáme git init. To už vieme. Máme repozitár, ktorý je inicializovaný. Teraz pripravíme niečo na nahranie. To znamená, najskôr pridáme všetko na stage. Stageneme všetko. Git add bodka, to je to všetko. Súbory sú stagenuté, teraz ich commitneme. Ale ešte predtým odpoveď na otázku. Štandardné meno pre tvoj vzdialený GitHub priečinok je origin. Tam môže byť hociaký názov, ale štandardne sa používa tento názov. To je podobný ako táto vec. Štandardná správa môže byť úplne iná, keby sme chceli. Nič nám tom nebráni. Takže git commit m ako správa, message, a toto tiež štandard, úvodný commit. Dobre, takže lokálne máme všetko pripravené a teraz to ideme poslať do GitHubu alebo na GitHub. Musíme najskôr vytvoriť spojenie medzi našim lokálnym repozitárom a repozitárom na GitHube. Ako som už povedal, origin je konvenčné štandardné meno pre ten vzdialený repozitár. Skrýva sa pod ním URL nášho projektu. Takže git vzdialený adresár pridaj s menom origin. Ten origin bude znamenať
github.com/užívateľ môj projekt git. Takže miesto takéto dlhé adresy už budeme písať iba toto, origin. Dobre, origin je teda prezývka alias pre URL nášho GitHubu. Je to ako keby záložka. Teraz Git vie, kam má posielať náš kód. Prvýkrát to tam ideme poslať. Tu ešte používame príznak U, čo znamená upstream. To znamená, že chceme, aby si Git zapamätal, kam to posielame. Na akú adresu, to je to origin, a main do akej vetvy. Takže náš kód je na GitHube v tejto vetve a na tejto adrese. A keď budeme posielať ďalšie komity, už stačí dávať git push. Vďaka tomuto účku je to spojenie zapamätané. Čo znamená flag U? A ruší nahratie, ak sa niečo pokazí. Bčko nahráva iba nekomitnuté súbory. Cčko aktualizuje vzdialené URL alebo zapamätá si spojenie, takže budúce nahrávanie potrebuje iba jednoduché té slova git push, git program a push, čo má urobiť. Ako som povedal, to je skratka pre upstream. Takže táto značka, tento flag nastaví sledovacie spojenie medzi tvojou lokálnou vetvou a vzdialenou. Ako náhle to raz použijeme, keď si to zapamätá, kam má nahrávať, a už potom používame iba git push. Nemusíme špecifikovať ani origin, ani main. Lekcia. Naučili sme sa workflow pre push. Git remote add nás pripojí na GitHub, git push na naše komity a toto je spôsob, ako každý vývojár zdieľa a zalovuje svoj kód.